našu najmladšiu, kázala mi, že mám sa spýtať, kde či majú frajera. Máme. Jedného? Dvoch, aby najlepší. A frajeri ste tu? Áno. Áno. A viete, ktorá je ktorá? Áno. Už áno. Nie. Wow. Dievčatá. Už nejak sa neviem nič pýtať, kazí tu vzťahy a tak. Zuzka a Juka Kolmanové nám budú spievať pieseň Say Something. Tak nám teda niečo povedzte, dievčatá, držím vám palce.